Je 10. maj, vitajte pri sledovaní správ v slovenskom jazyku. Dnes predobedom okolo 10. hodiny a 20. minúty na prechode prechodcov pri Sokolskom dome v Starej Pazove bola zranená staršia žena, keď chcela prejsť na druhú stranu ulice. Narazilo do nej auto značky Turan prichádzajúce zo smeru Indie, ktoré malo rumskú registráciu. Ako sa RTV Stará Pazova neoficiálne dozvedela, zranená chodkyňa pochádza z Novej Pazovy, má okolo 65 rokov a utrpela ťažšie zranenia, poranenú mala hlavu a zlomenú ľavú ruku. Na mieste nehody prvú pomoc poskytli zdravotníci zo záchrannej služby Domu zdravia Stará Pazova a žena bola prevezená do nemocnice. Polícia zo Starej Pazovy urobila dôkladnú obhliadku miesta nehody a vyšetrovaním zisťujú, ako presne k nehode došlo. Doprava sa v tejto časti centra kvôli nehode odvíjala pomalšie, ale o krátky čas bola už znormalizovaná. Polícia apeluje na všetkých šoférov, ale aj na ostatných účastníkov dopravy, aby boli veľmi pozorní a aby dôkladne dodržiavali dopravné predpisy. Dnes predstavitelia vlády Srbska, predstavitelia francúzskej agentúry pre rozvoj a tiež zástupcovia Svetovej banky podpísali pôžičkové zmluvy v celkovej hodnote okolo 235 miliónov eur, ktoré sa týkajú projektov na ochranu životného prostredia a ekologický rozvoj Srbska. Ide o programovú pôžičku verejnej politiky pre klimatické zmeny a pôžičku na projekt modernizácie železničného sektoru v Srbsku. Premiérka Ana Brnabičová spresnila, že prvý projekt má hodnotu 132,6 miliónov eur a spolufinancuje ho Medzinárodná banka pre obnovu a rozvoj sumou 82,6 miliónov a francúzska agentúra pre rozvoj sumou 50 miliónov eur. Druhý projekt má hodnotu 102 milióny a obe spomínané spoločnosti sa finančne podieľajú po 51 miliónov eur. Viac ako 1 100 000 pracovníkom bola dnes vyplatená druhá polovica minimálnej mzdy z tretieho balíka pomoci na tento rok. Žiadosť o túto podporu podalo viac ako 230 000 podnikateľov fyzických a právnických osôb. Uviedol minister financií Siniša Mali a dodal, že sa v stredu začne s vyplácaním prvých 30 eur pomoci občanom Srbska, ktorí sa o túto finančnú podporu môžu uchádzať ešte do 15. mája na stránke idp.trezor.gov.rs. alebo telefonicky na čísle 0800 101 100. Všetci občania Srbska, ktorí podstúpia aspoň prvú fázu očkovania do 31. mája, majú právo dostať od štátu odmenu 3000 dinárov. Prihlasovanie bude trvať od 1. do 15. júna a bude to prebiehať rovnakým spôsobom, ako sa prihlasuje za 30 plus 30 eur. Prihlasovať sa nemusia dôchodcovia a prijímatelia sociálnej pomoci, tí dostávajú 3000 dinárov automaticky. Minister zdravotníctva Mirsa Derlek vyhlásil, že situácia ohľadom koronavírusu sa v našej krajine upokojuje, no ochranné masky budeme musieť nosiť ešte približne 3 až 6 mesiacov. Ak dosiahneme cieľ, ktorým je preočkovať 3 milióny ľudí do konca júna, od júla môžeme dúfať v normalizáciu života, vrátane organizovanie svadieb, uviedol Derlek. Shodnotil, že imunizácia prebieha dobre a očkovanie je podľa neho najlepším spôsobom, ako sa vyhnúť plateniu drahých PCR testov na vstup do niektorých krajín. A ešte aktuálne údaje ohľadom koronavírusu. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 10 225 ľudí, z nich 918 malo pozitívne výsledky a 18 pacientov zomrelo. Každý rok sa 9. mája pripomína Deň víťazstva nad fašizmom ako spomienka na koniec druhej svetovej vojny v Európe v roku 1945. Od skončenia tejto vojny ubehlo 76 rokov a v Nových Bánovciach miestne spoločenstvo Subnoru si tento deň pripomenulo kladením vencov k pamätníku padlým bojovníkom a týmto činom vyjadrili vďaku všetkým predkom za slobodu, ktorú dnes máme. Druhá svetová vojna je najtragickejší obraz v histórii ľudstva, kde o život prišlo vyše 50 miliónov ľudí, medzi ktorými bolo 30 miliónov civilov. Vtedajšia Juhoslávia v bojoch stratila 1 700 000 svojich ľudí a je to v Európe tretia krajina s najväčším počtom obetí.
9. mája sa v Nových Bánovciach v transfúznom mobile pred základnou školou Nikolu Teslu konala akcia dobrovoľného darovania krvi, na ktorú zareagoval väčší počet obyvateľov. Záujem darovať krv malo 70 darcov, ale po základnej prehliadke mohlo tento krok podstúpiť 62 z nich. Pracovníci Červeného kríža zhodnotili akciu ako úspešnú. Rezervy krvi sú momentálne stabilné, no najväčší dopyt je po krvnej skupine 0 s RH pozitívnym aj negatívnym faktorom. Doktorka Jelena Klašňová z Ústavu transfúzie krvi apeluje na všetkých potenciálnych darcov, aby sledovali kalendár pravidelných akcií, ktorý je zverejnený na internete na stránke ústavu, a krv má čakať na pacienta, nie pacient na krv. V Golubinciach sa od piatka do nedele konal humanitárny turnaj s názvom Za Petrov krajší zajtrajšok, na ktorom sa vyzbieralo 65 tisíc dinárov. Cieľom turnaja bolo pomôcť trojročnému Petrovi Prílevovi, ktorý bojuje s cerebrálnou paralýzou. Aby mohol chodiť, musí podstúpiť operáciu, transplantáciu kmeňových buniek v Turecku a rodina musí zozbierať 67 tisíc eur. Na turnaji sa zúčastnilo 15 družstiev, mnoho divákov, zapojili sa aj väčší donátori. Takže iniciátor a organizátor turnaja, mladý Golubinčan Nikola Radič, mohol byť spokojný. Keďže malý Peter potrebuje ešte veľkú čiastku, pomôcť môžete aj vy. Stačí poslať SMS-ku s obsahom 1007 na číslo 3030. Trojročná Tara Ďokičová z Novej Pazovy sa narodila v 26. týždni tehotenstva. Aj ona bojuje s ťažkou chorobou, cerebrálnou paralýzou, vestovým syndrómom, má poškodený mozog a epilepsiu. Ako trojročná ešte stále nevie sama sedieť ani chodiť. Nehrá sa, nerozpráva a jesť môže iba kašovitú stravu. Aj pre túto malú bojovničku sa bude organizovať humanitárny bazár, a to v sobotu 15. mája od 10. do 15. hodiny pred Novopazovskou základnou školou. Peniaze budú použité na fyzioterapiu, na lieky, ortopedické pomôcky, špecialistické prehliadky, ale aj na možné liečenie v zahraničí. Ak chcete pomôcť staré, pošlite SMS-ku s obsahom 837 na číslo 3030. V 33. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota na svojom teréne prehrala s Vršcom 1-4. Omladinac vyhral v Sombore nad Radničkým 1912 s výsledkom 3-1. Dunaj v Pečinciach prehral s Fenixom 1995 s výsledkom 1-3. Momentálne v tabuľke Omladinac na 11. mieste, Jednota 14., Dunaj 19. V 29. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac prehral v Erdevíku 1-2 so Slogou, Sremac prehral s Indexom v Novom Sade s výsledkom 0-2 a obecné derby medzi Jadranom a Radničkým sa skončilo víťazstvom Radničkých 2-0. Teraz je v tabuľke Radničky na 10. mieste, Podunavac 11., Vojka 14. a Jadran 18. Srbský tenista Dušan Lajovič si zajtra na štarte Masters turnaja v Ríme odmeria sily s Austrálčanom Johnom Millmanom, ktorý je 42. hráčom na svetovej ranglistine. V prvom kole vypadli Filip Krajinovič a Laszlo Dere a najlepší tenista sveta Novak Djokovič v prvom kole nehrá. V tomto turnaji ide o hlavnú výhru 2 milióny 82 960 eur. V utorok teplo, po celý deň slnečno, hodnoty na teplomery od 10 do maximálnych 28 stupňov. Mierny vietor so silou okolo 21 až 23 km za hodinu zafúka z juhovýchodu. Pri pohľade do meninového kalendára dnes blahoželáme Viktórii, zajtra oslavuje Blažena. Všetko najlepšie a vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.